a idem to zmontovať. Rozjebem to. Páčne mám tu takýto vysávač, kde je viacero problémov. Otrhnutý tento držiak od vrchu a tu úplne chýba. Kúpil som originálny za nejakých 6,50, tu ale je to otrhnuté, chýba tu aj nejaký kúsok toho plastu. Keď to tam celé založím, aj tak to vlastne nedrží, takže budem tu musieť zalepiť túto časť a mohol som ten vysávač takto zobrať. Dobre, idem to rozobrať. Čo som sa obával. Táto časť stojí 50 €, ale my si to ideme zreštaurovať. Tento materiál je polypropylén, ktorý sa veľmi ťažko lepí. Potrebujeme to zvariť s váračkou alebo pajkovačkou s nejakým takým hrubým hrotom. Polypropylén sa taví od 250 do 280 stupňov, takže ideme na to. Očistíme si ten spoj, ktorý budeme zvárať nejakým izopropylom. Nech v tom zvári nie sú žiadne nečistoty, ktoré by nám potom ten spoj oslabovali. Ešte si ich nabrúsime, aby sa nám to lepšie prepojilo. Ten spoj bol čo najhladší, aby to najviac na seba doliehalo. Zvárať to budeme z tejto vnútornej časti, ktorú nám nevidno. Tú pajkovačku sme si nahriali na 260 stupňov. Postupujeme tak, že jemne nahrievame ten spoj, nahrievame, nepálime ho, potom na to zatlačíme. Ak nám chýba materiál, tak použijeme nejaký polypropylén. Napríklad toto je z nejakého nadstavca, ktorý som mal. Vidíme, že je to polypropylén, čiže si ten materiál natopíme, použijeme ho na zalepenie toho spoja. Ak ten spoj je veľmi namáhaný, môžeme tam dať nejaký kov. V prípade tam môžeme vložiť sklenenú pásku sklených vlákien, ktoré to mechanicky udržia, je to veľmi namáhaný spoj. Bude možno použiť toho materiálu viac, potom ho zbrúsiť. A urobím to štýlom, že z tejto krytky vyrežem časť, ktorú nalepím sem a týmto vlastne bude celé držať a vybavené. Naformátujem plastík, ktorý vyložím na to. Strihnem. Tu najviac materiálu. By to mohlo byť. To vlastne udrží len na mieste, potrebujeme len oporu smerom do dola, takže je to v poriadku. Môžem zapustiť tie hrany toho spoja. Túto by sme mali. OK, tento čierny plast máme zalepený. Ešte zalepíme tento žltý, keďže je to polypropylén, už sa otrhol tento úchyt, takže očistíme si ten spoj izopropylén. Takže máme to pozvárané, nechali sme to zaschnúť nejakú dobu a ideme to zmontovať a uvidíme, ako to vyšlo. Vložíme si sem do týchto našich pozváraných častí, je to uchyty, jeden, druhý. Napasujeme to tam naspäť. Opatrne, pomaly, nech sa nám nič nepoškodí. Nech trafíme všetky tieto úchyty. Tieto žlté, tento. Niečo nám to nesedí. No, blížime sa tam. Dobre, paráda. Uchytávam si to po obvode. Nedoťahujem to hneď na 100%. Dávam to tak na 60 a na konci to dotiahnem úplne. Aby sa to rovnomerne chytilo a aby to nikde nevyskočilo. Odporúčam ísť aj priečne. Vyťahneme si túto spodnú časť. To je, jak to je. Máme si to sem. Zacvakneme, zacvakneme. Je to ready. Skúška.
Voilà, máme to hotovo. Takže tu sme pridali tento plast, ono tam pôvodne bolo, vidíte, že sa to odštrbilo z tohto žltého, ale kvôli konštrukčnej stabilite som to tam pridal, lebo predtým to tam vôbec nebolo a zlomilo sa to, takže potom sme zvarili tieto praskliny, ktoré tu boli, tu je otrhnutý držiak, ale to nám netreba a takto to vlastne vyzerá. A vlastne celé kvôli čomu sme to robili, je to preto, aby sme vedeli ten vysávač takto prenášať. Bez tohto vlastne sa to vôbec prenášať nedá. Takže ďalšia zachránená vec. Dávajte veciam druhé šance.